Presné hranice nemáme, ale tak vo všeobecnosti zaberáme na sever po Trenčín, juh Komárno, Štúrovo a potom Levice, Zlaté Moravce smerom na východ. Momentálne majú na starosti Banskobystrický kraj, čiže hlavné čo je Banská Bystrica, Zvolen, Lučenec, Rímavská Sobota a takisto Žiar nad Hronom. Tak pod našu pobočku spadá celý Košický kraj a Prešovský kraj po Poprad. Ten máme rozdelený s ružomberskou pobočkou tak pol na pol. Serióznu spoluprácu v prvom rade a tam teda spadá produktové portfólio, ktoré máme od bežného komunálneho náradia až po kompletné technologické riešenia. Dokážeme predať kompletnú autoservisnú techniku, ako keď sa pozriete, čo tu predstavujeme, tu geometria, regloskopy, rôzne diagnostiky a všetko, čo sa týka autoservisnej techniky. Poskytujeme aj zaškolenie a takisto aj záručný a pozáručný servis. Od predaja zariadení po ich kompletný servis, čo sa týka zariadení revízie, robíme na zariadenia kalibrácie. Máme kalibračné laboratórium aj na košickej pobočke. Klienti bratislavskej pobočky sú v podstate všetci, ktorí majú záujem o serióznu spoluprácu s nami. A sú to jednak neznačkové servisy, nezávislé servisy, živnostníci a samozrejme značkové servisy, STKčky, štátna sféra, koly, univerzity. Tí naši klienti je stála klientela, samozrejme hľadáme aj nových zákazníkov. Momentálne medzi našich hlavných zákazníkov patria spoločnosti ako je Volvo Truck, Scania Truck, Porsche Česká republika, samozrejme všetci ostatní, nevynímajúc sieť Mercedes. Tak spolupracujeme so značkovými servismi, takými najväčšími je sieť Motorcar a rôzne autorizované servisy.